Takže práve sme zaparkovali za 300 českých korún, vošli sme potom túto k riečke. Popri riečke, ktorá celkom slušne tečie a po nej sa plavia, prichádzame už do mesta, veľmi pekné. Po pravej strane tu máme hlavnú scénu, rovno zaparkovanie nás kásli 300 korún. Títo páni alebo dáma s pánom nás kásli o ďalších 400 korún, teda po 200 na vstup, na dnes aj na zajtra. A teraz pokračujeme ďalej. Pekné. Toto je vraj hotel Mlín. Náš hotel by mal byť ďalej potom vpravo. Tuto vľavo na vrchu je potom hlavné námestie, zrejme tam, kde je ten kostol, asi niekde. Zaujímavé, že to námestie bude značne na vrchu. Na Google to vôbec na vrchu nevyzerá. Zaujímavé, ale je to tak. Prvé masky. Hotel Mlín, veľmi pekné to tu je. Veľmi sa mi to pozdáva zatiaľ. Tá riečka pekne tečie, pomerne rýchlo, tam by bolo pekné aj zaujímavé sa kúpať. Dieťatko na chrbte. No a tu máme ďalšiu kvázi krčmičku pri riečke. Tam je ten most pre peších a my teraz pokračujeme ďalej, no myslím, že doprava. My bývame v tomto hoteli, to je taká zachovalá stará zlatníctvo, kostol a teta si tu vyhráva, no veľmi pekne inač. Či komna, pekne. No ja som si chvíľu myslel, že toto je palacinkáreň, ale to je, prosím pekne, trdelníkáreň. Trdelníky a pekné, tradičné, čo ti robia. A už tu vidíme prvé originálne postavy, ako volá kedy. Krásne. No my ideme teda hore tuto do reštaurácie. Dole je palacinkáreň a hore má byť švejkovská reštaurácia, tak ideme tam. Ešte ďalšie dámy z minulých storočí. Takže tu ideme do reštiky. Tu sú schody, boh vie kam. Švejkovic listy, no takže ideme sem, poďme tam. Ideme do Švejka, poďme. Tak tu je napríklad krásne. Rôzne postavy tu sedia. Veľmi pekné. Idem sa pozrieť do okna, no a veru, počet figúr v kostýmoch sa zvyšuje a zvyšuje. Takže tam hore sme sa boli najesť na tom balkoniku, čo teraz vidno. A teraz vychádzame cez riečku. Cez mostíček. Na ten polostrovček, na ktorom je hlavné námestie aj. No stretáme tu teda kadekoho. Dobré. No až teraz si začínam všímať, že vlastne túto nad nami, ako sme teraz prišli, je hrad. To je veľmi pekný. No tu máme teraz panorámu vlastne na celý hrad, akurát si zašlo slnko. Ten hrad je poriadny a mohutný. Takže tu by som sa chcel okúpať. Reštaurácia a malá ulička, vedúca na hlavné námestie. Opravdu vyšli na námestie. No uvidíme, co na nás dala Rošťák, jestli chystá, každopádne, co máme dál. Připraveno máte potěše společnosti naší. Tak, co to bude? Tak, ať se přijme dva kusy. Dovoz až z Itálie. Budou to brány, bránu Pinaki a potom takzvanou Santa Maria. Ne. No. Stojíme na brambúrky, ale tie idú pomaly a stojí tu poriadna šóra za nami.
hrajú na takovto srandomnom stroji, veľmi srandomnom, teda úplná jednoduchosť, ale ide to celkom slušne. No a tu sme prišli na druhý most, na druhú stranu od námestia, s druhou stranou. No a tu je to teda úplne čarovné, celkom načisto. Dokonca tu bol jeden plavec, čo v neoprene plával kraula, veľmi pekné. No ja som úplne hotový, teda môžem povedať. Úplne načisto hotový, krásne. Táto chatrč je tiež dobrá, že vraj cukrárna. No ale ináč je čarovná, hlavne má kvetinky na balkóne, pekné. A tu sa sedí priamo pri vode. Trošilinku podobné ako Ljubljana, ale Ljubljana sa teda vôbec nechytá. No a z tejto strany máme teraz krásny výhľad na osvetlený hlavný kostol. Či hrad? Nie, hlavný kostol. No a tu sme teda vyšli na druhej strane z mesta. Tu je taký, čo sa volá po česky Jez, myslím. S kostolom hore. Slnečko zapadá, už bude 9 hodín. No a o 10.00 sa tešíme na ohňový sprievod. Takže ideme tam ďalej. Ideme okolo teraz druhou stranou, obídeme. Až po ďalší most pod hradom. Potom ide ohňový sprievod práve. Vchádzajú do ulice. Čakajú. Chodbu sme vyšli práve na nádvorie hradné, no to nádvorie je teda veľmi krásne, podľa mňa. Čo to je na filmovať, ak hrá? Poďme pozrieť, ako hrá teta. Percento ľudí v domovom oblečení sa zvyšuje, ale tuto sú zase turisti práve, sú tiež fakt. No a tu sme teraz po prehliadke v tejto spojovacej chodbe, čo je vonku akoby most, alebo viadukt by sa dalo povedať, a vidíme hlavnú časť mesta pod sebou ako na dlani. Veľmi pekné. No pozeráme teraz takéhoto okienka murovaného, prvý čln prešiel a teraz ide druhý, pozor na to, my sa na to pozrieme, áno, tak zatiaľ sa im darí, v tom prvom člne jeden vypadol, tuto nevypadol nikto, veľmi pekne prešli, uvidíme krásny výhľad na celé mesto, teda na centrum. No tu sme na hrade na takej vyhliadkovej terase, kde je súčasne aj kaviareň, a je tu, no výhľad je bohovský, by sa dalo povedať. Opäť, kúsok ďalej, tu kde pereje. No, ďalej tu sme prišli a tam sme išli cez ten most. Počas druhej prehľadky sme mali stať a horom zase. Hrad je momentálne zámkom už. Je prestavaný, bol prestavaný v 17. storočí na zámok. No a hentá by som to chcel okúpať, kde idú tie ďalšie člny práve. Keď sme skončili prehliadku, no napríklad aj tieto kostýmy sú veľmi krásne, aj so všetkými detailami a doplnkami, napríklad prste na ruke má ten pán úplne úžasný, tie topánky sa mi veľmi páči a tak ďalej. No a toto je ten krásny kostým spredu, vyzerá naozaj bohovsky. No a tieto dámy tiež stoja za to. Sme teraz v hradnom parku, ktorý je tiež krásne upravený. No tieto kostýmy myslím, že hovoria sami za seba. Veľmi pekné. Proste krásne, áno. No a tu majú živé exempláre, ale naozaj krásne živé. Toto je vír veľký, ale ten je naozaj teda dosť veľký. Očiská má tiež poriadne aj s hlavou. Toto je, nevieme čo, nejaký menší vír tuším, ale toto je poriadny kus.
Toto je orol belohlavý. Ježiš. Ten je pekný. Ten je krásny. Čirio, krilo. Ručo. Ten je krásny. Tu sme boli pozrieť tú sálu divadelnú. Teraz ideme dole do mesta a tu je tá chodba. Veľmi pekné. Áno, plášťový most pôvodne, áno. Tu sú na meste ešte ďalšie dámy a veľmi pekne ustrojené. Ďakujeme pekne. A tu teda všetci čakajú na sprievod, ktorý prichádza. Prichádza zľava. Teraz sa zdá, že možno bude aj trocha pršať, tak sme si sadli tuto do takej cukrárne priamo pri Vltave s obsluhou.
No a je to tu už aj prší, robia sa bublinky, to znamená, že vraj to bude na dlho, no uvidíme, to nie je také isté. Podľa mňa obloha je taká všelijaká, kto vie, ako to dopadne. Ale prší krásne, dá sa povedať, to je fakt. No a loďke sa môžu ponoriť do vody, tam sa uchránia spoľahlivo pred dažďom. No, loďky teraz asi budú parkovať pod mostami. Možno, že aj títo. Jedni tu už parkujú, fakt, áno, vážne, len tam sú. Presne tak. Obloha je taká premenlivá, ale odkiaľ to ide, tam sú mraky, takže možno, že bude aj chvíľu pršať. No a tu sme znova na námestí a je tu jeden dosť zaujímavý stánok, je to grillovaná šunka. A tie klobásy sú naozaj lákavé, teda fakt naozaj, veľmi. Česká krčma. No a ešte kadečo a všeličo. No a tu to dávajú ešte do chleba polievku. No a tu je grillované všetko možné aj nemožné, aj to teda tiež poriadne lákavé. Poriadne lákavé. A pri večernej prechádzke sme tu na ostrove. Toto je vlastne ostrov, lebo je obtekaný Vltavou do obidvoch strán. Tam vzadu sa stavia nový most pre peších. Toto je hrad nad nami hore. Tuto je to obtekanie tohto ostrova. A tuto tečie Vltava. Momentálne veľmi pekný podvečer. Pršať prestalo. Je krásne. Všade sa sedí, no myslím, že konzumácia je masívna teraz. Tá veža, to je tá najstaršia, ktorá sa zachovala. Tam hore sú ľudia, ktorí už čakajú možno už teraz na ohňostroj, alebo ako si to predstavujú, ale majú tam určite veľmi pekný výhľad.